Po ničivom požiari v Banskej Štiavnici sa po smútku zdvihla aj vlna solidarity. Mladý banskoštiavničan chce svojmu skúšanému mestu pomôcť naozaj originálne. Zhoreným šindlom z historických budov dáva nový život a mení ich na umenie. Roland Píž je maliar a fotograf. Chytilo ho to, keď po smrti otca zdedil fotoaparát. Stvárňuje najmä Štiavnicu a požiar milovaného mesta znášal veľmi ťažko. Pretože som rodený Štiavničan a proste ma to zasiahlo, samozrejme ako každého Štiavničana, tak som vymyslel takúto vec, že by som mohol tie staré šindle, ktoré už vlastne skončili svoj život, nejako im dať druhú šancu. Zhorené šindle z historickej budovy mení na malé umelecké diela s motívmi Banskej Štiavnice. Skúšal som farbou a tá veľmi vpíjala do toho, lebo tie šindle vlastne boli ako dosť vlhké. Nechcelo to tam držať, takže som sa rozhodol to robiť farebnými uhlíkmi a ceruskami. Výťažkom z predaja obrazov zo zhorených šindlov chce aspoň trochu pomôcť pri obnove pizérie. Ja som si myslela, že nám tu neostane ani kameň na kameni a on ešte aj z toho mála, čo tu ostalo, obhorené, zhorené, sa snaží vytvoriť úžasné diela a fantasticky sa mu to aj darí. Teraz každá kvapka v mori je pre nás dobrá. Roland plánuje robiť umelecké diela aj zo zhorených schodov a podláh. Do obnovy zhorenej budovy pizérie sa ešte len pustia. Zatiaľ vypratali zhorenisko. Čakáme teraz na pamiatkárov, aby nám schválili projekt a v tom prípade môžeme hneď začať pracovať. Na obnove komplet celej budovy, áno. V centre Štiavnice pribudli aj takéto veľkoformátové exteriérové fotografie, ktoré zachytávajú okamihy ničivého požiaru a súdržnosť ľudí počas záchranných prác. Výstava zároveň vyzýva na príspevok na obnovu ohňom poškodeného historického centra. Z Banskej Štiavnice Karol Mindák, televízia Markiza.